Pre väčšinu neviest je družička oblečená v bielých šatách nočnou morou. Nemenovaná nevesta preto zaviedla prísne pravidlá pre svoje družičky, aby jej nezničili najkrajší deň života. Citujem. Nedovolila nám nosiť krátke šaty a nikto nesmel nosiť opätky, aby nedaj Bože niektorá nebola vyššia ako ona. Nikto nesmel mať umelé mihalnice okrem nej, keďže nafúknuté biele šaty vás dostatočne nezvýraznia, uviedla jedna z družičiek. Už pol roka pred svadbou sa družičky museli povinne zúčastňovať svadobných stretnutí, a to dvakrát týždenne, pričom každé to stretnutie trvalo 3 hodiny. Na svadobnej párty museli odrecitovať harmonogram, aby dokázali, že ho ovládajú. Počas svadobného dňa na nich nevesta v zákulisí aj tak zjapala a za odmenu ich prinútila fotiť sa v snehu bez kabátov. No, ako... To je niečo hrozné. Vieme my vôbec, zase ja predbehnem, ale to je taká doplená otázka, že na čo sú vlastne družičky, že na čo oni tam slúžia, hej, lebo meno viem, družica, tak obletujú tú nevestu asi, hej, ako vo vesmíre, družice na čo obletujú, ale že na čo tam inak, ako oni slúžia, čo oni majú ale robiť? Ale pozri sa, na tlačovke tiež tam vzadu stoja ten lesík politikov, tak to je niečo podobné. To sú tiež družičky, hej. To sú družičky. Odteraz, keď ich uvidím, tak mi stopel vybehne, lebo družičky. Nie, ale ono, niektorí sú družiči a v niektorých stranách sú ešte stále súdružiči. No. Aj to je pravda. Možno sa nami inšpirujú a po každej tlačovke bude predseda strany hádzať tú kyticu a kto ju chytí, odchádza zo strany. Ale mne je strašne ľúto toho manžela, keď tých táto, čo sa takto vydáva, keď ho dostane do pazúrov. Chudák, čo bude robiť? A inak túto družičku, či a túto, čo vydávajúcu sa, čo sa takto správala k družičkám, tu by som angažoval, tá by urobila poriadok. Aj vo vláde, aj v parlamente. Tu by sme mali získať. Určite na Slovensku. Pravidlá by zaviedla. Taký poriadok. Vy ste mali na svadbách družičky? Lebo ja som mala len svedkov, aj to našťastie nie. Nešartuj, nie som žena, ty preboha žena. Nie Jehovových svedkov. Ja na mojej ani nie, ale jak sa volajú tí, čo sú pre chlapov družičky? Družbovia. Tak ja som zažil jednu svadbu, kde družbovia spôsobili, že strašný prúser, lebo rozhodli sa, že unesú nevestu. Ale v rámci, že nechcelo sa im toto takto urobiť, tak na oko, že zobrali ju na hore, na poschode, do izby, v tom boli v takom penzióne. No a samozrejme, ženich sa tak prestrašil a tým, že ju mal rád a nechcel, tak on rozbehol sa, naskočil do auta a išiel teda ju hľadať po tých mestských podnikoch. Tak môže, že neblbnite, však to mne tu hore, tak my mu išli volať. Zistili sme, že mobil si nechal tam. A dialo sa zhruba to, že on chudák chodil od podniku k podniku celý zúfalý, bol preč asi že 3 hodiny. Do rána. A potom skončil v podniku, kde práve pozerali futbal chlapi, nejakýho kamaráti, tak si tam sadol, zabudol, že je na svadbe. A po zápase sa ho normálne niektorý skrát tu opýtal, počíva ty inak čo, že takto nahodený? A on že, Ježišmária. Takže... Odtedy ja si vravím, že neunášať nikoho zo svadby. Neunášať. A taká istá záležitosť sú aj tie rozlúčky so slobodou, hej? To je tiež veľmi riskantná záležitosť. Úplne vážne načítané 27% manželstiev, americkí vedci zistili, skončí skôr, ako sa začne po tých rozlúčkach. Že tam sa niečo udeje, a sa tak rozhádajú tí mladí, že sa napokon nezoberú. Čiže to by sa mohlo volať rozlúčky s manželstvom. Vlastne nie. No lebo čo to je za rozlúčku so slobodou, keď ty vlastne zažiješ to najkrajšie, čo na tej slobode je? Vieš, že ja vidíš, na strip, ty zopieš sa s kamarátom, tak potom ti je ľúto, že sa tohto máš vzdať. Podľa tá rozlúčka so slobodou by mala byť, že si zavretý týždeň doma sám, musíš si práť, variť, upratovať. Vieš, toto. A to potom sa budeš tešiť na to, že budeš mať niekoho, kto ti s tým bude pomáhať. Presne.
Keď to takto počúvam, má pravdu, ja to nepodceňujem. Človek by sa mal, teda chlap by sa mal lúčiť so slobodou. Lúčiť presne tak, kamaráti, stripty, bordel, úžasné. A tak 75-6 by sa malo ženiť. Koľko múdrych vecí zase sme, že? Ale napríklad pozerám aj, však Tomáš je ženatý a má, vidím túto, tento prsteň, že ja keby som bol ženatý, ja by som nenosil ten svadobný prsteň. Ten, lebo to je taký jasný signál, že aha, pozrite, som ženatý, kúknite. A potom, jak si nájdem skutočnú lásku?